3 scenáre pre Rusko. V súčasnej situácii má Rusko len 3 hlavné scenáre. Sú to mierny, tvrdý a katastrofický. Tieto scenáre som si nevymyslel. Vypočítal som ich v simulátore spoločenských a štátnych procesov. Pretože spoločnosť je systém, štát je systém. Fungujú podľa pravidiel a zákonitostí, ktoré sú rovnako pevné a neporušiteľné ako fyzikálne zákony. Je to veľmi presná matematika spoločenských systémov, navyše už overená na historických procesoch ako v Rusku, tak aj v iných krajinách. To znamená, že to, čo sa dialo vtedy, sa bude diať aj teraz. Túto sociálnu matematiku mimochodom opísal svetoznámy americký spisovateľ sci-fi Isaac Asimov. Ale na nič neprišiel. Vzal si existujúcu vedu sociálnej matematiky a napísal na jej základe sériu sci-fi románov známych ako Nadácia alebo Akadémia. A mimochodom Isaac Asimov je ruský žid. No, hoci je americký spisovateľ, je ruský žid. Narodil sa v Smolenskej oblasti v Rusku.